Neviem, kto ma chce znemožniť, ale z tohto vyvodím dôsledky. Pozrite sa, ak vypadám, úplne som si musel dať tento nakršník. Ja to nemám kvôli tomu, že ma bolelo hrdlo, ale normálne, jak som tam sedel v tej relácii, tak neviem, kto navrhoval tie stoličky, som sa išiel trošku posunúť a tak som sa vyjebal na chrbát, kurva, neviem, či nemám 2 stavce zlomené. Ja toto len tak nenechám. A ešte som hovoril, kurva, nech to video nikde nedávajú, lebo že ma znemožnia a pozri do piči, jak som ja sa vyjebal, jak mňa všetko boli. Jaj, tie stoličky musel navrhovať voľaký progresívny dement, voľaký antitalent pripečený, tak ma boli ten krk, kurva. Jaj. No nesmiem sa už rozčulovať. Normálne som si musel nasadiť medicínu moju, tu mám takú 20-ročnú whisky, kurva, už som aj trošku z toho jebaný, ale kurva, jak ma to boli. No a to som chcel, že to som musel vlastnú medicínu nasadiť. Viac do telky nejdem, tam je to samý dement, úplne ma dojebali. Teraz budem musieť na marotke 2 týždne, neviem, kto to zaplatí, kurva, kto bude za mňa sedieť v parlamente. Jaj, áno, nič. Dám si ešte 2 flaštičky a pojem strelať diviaky. Kurva, jak ma dojebali. Jaj, aj kríže ma bolia. Ešte aj krk do toho teraz. Ja neviem, kto toto vymyslel, takúto kokotinu, tieto stoličky tam. To sú tí dnešní inžinieri. Rýchlo kvásení klobaskoví inžinieri. A potom ja by som trpel. Sa tam vyjebem a celé Slovensko sa na mne teraz smeje. A čakám za toto ospravedlnenie. A ešte mi zatiaľ nepipla ani jedna SMS-ka. A to ospravedlnenie ja čakám. Takže pozor.